Toto je lišajník rodu Peltigera, po slovensky štítnatec. Niektoré lišajníky tohto rodu sú dobrými indikátormi vlhkého prostredia. Zrejme vás trochu metie jeho farebná variabilita. Za sucha sú tieto lišajníky neobyčajne bledé, no po absorbovaní vody výrazne stmavnú. Rôzne druhy tak naberajú farbu horkej čokolády, či dokonca až tmavomodrý odtieň. V angličtine sú tieto lišajníky známe aj pod pojmom psí lišajník. Tento smiešný názov má pomerne jednoduché vysvetlenie. Zo spodu lišajníka vyrastajú akési svetlé výrastky, ktoré sa odborne nazývajú rhiziny. Nakoľko ľuďom tieto výrastky pripomínali psie zuby, kedysi sa verilo, že tento lišajník dokáže liečiť besnotu. Ďalšou zvláštnosťou tohto lišajníka sú jeho apothecia, čo sú štruktúry, ktoré slúžia na rozmnožovanie. Pri tomto druhu bývajú neobyčajne veľké a vyzerajú ako oranžovo-hnedé hríbiky. Štítnace sú jednými z mála lišajníkov, ktoré okrem rias obsahujú aj sinice, a teda dokážu viazať vzdušný dusík. Po odumretí takéhoto lišajníka sa potom dusík dostáva do pôdy, čo je pre ekosystémy veľmi dôležité. Tento lišajník si ozaj nemáte s čím pomýliť. Patrí medzi najväčšie lupeňovité lišajníky rastúce na území Slovenska.